Potrebujem trénera. Miťo, poď sem. No alebo tam je skúsený Mároško. A hen tam toto, to je stará škola Mila. Môžeš si vybrať. To tu nemáte niekoho normálneho? Poď sa. Ešte tu je tréner Marek, ale z tamtých, on není normálny. On zabehol 15 ultramaratónov, to na tom niečo si bude. On musí byť nejaký mimo trošku, ale radšej by som si zvolil niekoho iného, ale keď tam je, poď za ním. No čo si dať? Už si prispel na Svetelko nádeje? Tak to si dneska zamakáme a potom prispiejeme Svetelku nádeje a po novom roku pre nich zabehneme 3 ultramaratóny a vyzbierame tú najkrajšiu sumu pre Svetelko nádeje, ktoré sa stará o deti s rakovinou. Ideme do toho.